Yo. Look at fakt neviem, čo som spravil. Ok, teda čaute, ja som Mood a vítam vás u ďalšieho videa. Teraz to úplne na hovno. Takto je to lepšie. Ok, takže dneska sme na tomto nadhrom serveri Queplay. Ideme si zahrať novú minihru Skywars a dostal som úlohu od fanúšika, citujem. Moon Plus, zahraj si 10 hier na Queplay a ten, kto ťa zabije, musíš mu kúpiť VIPčko. Prosím, nebuď noob a sprav to. Neviem, či to je dobrý nápad, ale tak ok, why not? V živote sa má skúsiť všetko. Don't you say that! Jo, takže, 10 hier, keď nebudem mať šťastie, 10 VIPčok. Takže musím buď neskapať a vyhrať proste celú hru, alebo sa dať zabiť typkom, ktorý už VIP má. Dám do toho fakt všetko, lebo ja fakt netuším, ako sa mi bude dariť. Ok, si dole. Ok, prvý kill. Zabíte sa. Áno, presne tak. Áno, to sa mi, takto sa mi to páči. Oh, come on. Haló, neutekaj mi. Ok, tak toto ho, že ho to nezabilo, čo? Ok, Jo, ok, prvá hra vyhrána, dobre, nič nemusím kúpovať nikomu. Mesiac, foro, poznauť sa, písať najprv, ok, okay, a makám do stredu, ok, fuck, nice, som nezničiteľný, ok, tak možno som, ok, čo, nie, prosím, jo! Že by druhá hra, a nemusím nikomu kúpať VIP. Popravde, na začiatku som si fakt myslel, že teraz každú hru budem prehrávať. Lebo keď poznáte moje šťastie, no tak viete, že nie je najbohatšie. Berem veci a idem. Víš to? OK, jo! Nie. OK, jo! Že by sa mi dneska tak darilo. Nie. Každý ide po mne. Jo! Nie, čo? Nie! On sa portal ku mne! L, ja ti dám L. Pozri sa, koľko mám kilov a on mi píše, že L. Musím ti teraz dať VIP, enjoy. Si dole. Čau. OK. Mobs, so I see, wonder why they kill me. I'm just blinding in water, I just fell in a hole. Now I'm crying, every server I go on, yeah. Znova ďalšie VIPčko, čo to je toto? Prečo mám každému, čo ma zabije, aby voje L kúpať VIPčko? Tom 00120, uži si VIPčko. Come on, Moon je super, ďakujem. No, Moon je L. Choďte do prdala všetci, normálne nenávidím Queplay. Tu je Švester, ty si mi povedal, že som L. I'm getting angry. Ja to hrať nebudem, jednak všetci idú po mne, aj keď ma zabije, ale on mi povie proste, on je toxic as fuck. Ďalší, mesiac L, čo to je? Nenávidím vás ľudia za toto, toto mám vyhrané, toto nesmiem prehrať proti takýmto idiotom. Čau. Si nie, prečo? Nie! Otočím sa a vidím smrť. Nie, proste to sa nedá. Už to je koľko asi, ja neviem, 10 euro. Poďte do prídele, niekto iba rašuje do strohu, chápeš ma? Poď preč, nechoj iba po mne, retardos. Proste oni sú nuboje a všetci sú na mňa. Som nutený byť dobrý. Počkaj, čo? Okay, môžeme iba podľaknúť, že on sa portol a zabil ma. Fakt, že sa to stalo. Prečo nemôžem aj ja mať nejaké dobré veci niekedy? Už je to šiesta hra, ktorú som prehral. Povedz mi, ako ja takto môžem žiť? To bol ten fakt, že najhorší nápad, čo som mohol kedy prijať. Stále, furt je tu nejaký fuckboy v tom strede. Kusy, teba si pamätám, ty si ma zabil. Čo? Nie. Oh my god. 3, 2, 1. Švister ma už druhýkrát zabil. Mal si tak asi dva... Ja to tak nenávidím. Normálne už mám nervy. To vy robíte na schvál, aby som mal také nervy, keď natáčam. Si dole, prosím. Áno, dobre, paráda. Aspoň už nejaký kill mám. L, áno. Zabil som ťa, ale som L, áno, pekne.
Ja to nedokážem. Keď je celá mapa proti mne, ja to nedokážem. Úprimne teším sa na Lomenonik, ktorý vidia v update za chvíľu v Keplay. Lebo to nedokážem. Ten nápor toxicity a ten nápor nenávisti a targetovať to... No proste ja neviem ani na slovo na to. A keď niekto iný skapel, tak ho neniel. Ale ja musím byť fúdel. Prosím, niečo dobre. Okej, okay, paráda. Áno, no knockback. Áno, úplne na pohodu si toto používam, no knockback. Kde ste? Zastrím vám. Okej. Okay. Ja nemám Ender Pearl, nie! Ja to nedokážem. Áno, Ghosty L! Vy ste tí najhorší hráči na svete. Viete čo? Aspoň vidíte dôvod, prečo nehrám na Kveplay. OK, takže teraz som napríklad tomuto hráčovi, čo ma zabil Swister, kúpil VIP, toto som urobil úplne pri všetkých. Čau Swister, zabil si ma asi dvakrát a musel som ti kúpiť VIP. Za chvíľu ti dojde. Máš VIP, vidíš? Enjoy. Si rád? Omega G. Čau Tom, aj ty si ma zabil. Máš VIP. Rož mesiac, máš VIP za to, že si ma zabil. Vidíš? Nemáš zač. Díky, bro. Úplne na pohodu. Díky, kámo. OK, napísal som ďalšiemu hráčovi. Nie online. Mu za to má aj VIP. Za to, že som ho zabil na Skywars. To, vidíte, aký to bol retardovaný nápad. Týpek ma zabije, dostaj odo mňa VIP. Toto som robil asi posledný krát v mojom živote. A aspoň máte môj protiargument na to, že sa nestarám o vás ako fanúšikov. Aj preto, že ste toxic as fuck. Takže jo, to by bolo asi všetko. Idem sa zabiť. Ale keď si chcete zahrať tieto super Skywarsy, určite kveplejáci sa s tým vybabrali, takže určite choďte tu, zahrajte si to. Ja tu už proste končím, čau, normálne nie, čau. Zľakol si za čo? Alebo zľakol si za to jedno? Ha! Gacha, motherfucker!